pretrvávajú vážne hygienické nedostatky. Predajna ako celok nevyhovuje hygienickým požiadavkám. Nie sú dodržané aj najzákladnejšie hygienické požiadavky. A preto podáme v zmysle paragrafu 7 zákona číslo 20 z roku 66 zbierky návrh na zákaz predaja potravín v predajni. Pri slove hygiena nesiahame po náučných slovníkoch. Slovo ako forma zdomácnelo, i keď to ťažko môžeme povedať o jeho obsahu. % potravinárskych predajní na Slovensku vôbec nemá pitnú vodu. Chladiarenské pulty, najmä vo vidieckých predajniach, sa využívajú asi z polovice. Pri bakteriologickom výskume predavačovho plášťa v našej mesiarni narátali na 1 cm štvorcový 485 baktérií. To po prvom dni, keď bol ešte čistý. Na druhý deň už na ňom bolo 21 900 baktérií. Na tretí deň 1 500 000 a na štvrtý už 2 250 000. Predavač potravín si u nás vymieňa plášť z pravidla po 7 dňoch. Voľným okom by sme na tom kúsku salámy nezbadali ani jednu z baktérií. Kupujeme takú salámu denne a nie len salámu. Denne vidíme, ako rozvážajú chlieb, ako rozvážajú meso, ako servírujú na špinavých obrusoch, ako umývajú poháre v bufetoch, aký má predavačka plášť. A mlčíme. Je to pohodlnejšie. Tak ako je pohodlnejšie nakupovať hoci v nehygienickej, ale blízkej predajni. Túto predajňu, keď nie dnes, možno o rok, o dva zatvoria. Postavia na miesto nej druhú, modernú. V tej už asi budú všetky objektívne predpoklady pre dodržiavanie hygienických predpisov. Je však pravdepodobné, že v nej budú obsluhovať tí istí predavači, kupovať tí istí zákazníci. A čo ak oni do novej predajne prídu so starými návykmi? Môže sa to ľahko stať, ak nie len strážcovia hygieny, ale všetci zodpovední pracovníci urýchlene nenájdu spôsob, ako zlé ľudské návyky usmerniť.